Rodičia predškolákov vedia, čo je to detská športová olympiáda. Nepochybujem, že to poznajú aj ďalší z vás. Viete ale, kedy takáto súťaž vlastne vznikla? Vôbec prvá súťaž pod názvom Je tu súťaž, je tu hra, vyhrá každý, kto ju hrá, sa uskutočnila presne pred 20 rokmi. V roku 1997 ju zorganizoval odbor školstva novovytvoreného okresného úradu v Žarnovici. Športové prehliadky detí materských škôl okresu Žarnovica sa konali aj v ďalších rokoch. Dnes vám ponúkame záznam z takejto akcie z roku 1999. Športová prehliadka detí materských škôl okresu Žarnovica sa v roku 1999 uskutočnila už po tretí krát. Kabinet predškolskej výchovy odboru školstva a kultúry okresného úradu v spolupráci s mestom Žarnovica síce pôvodný termín 23. júna pre nepriaznivé počasie dodržať nemohli. Ale 30. júna bolo už všetko tak, ako malo byť. Do prehliadky sa zapojilo 72 súťažiacich detí vo veku 5 a 6 rokov z 23 škôlok okresu. Boli medzi nimi aj štvorčlenné družstvá z troch vtedajších žarnovických škôlok na ulici Andreja Sládkoviča, na ulici Petra Jilemnického a na Partizánskej ulici. Na programe neboli len športové súťaže, ale aj vystúpenie mažoretiek z materskej školy na Partizánskej ulici a moderný tanec v podaní súťažiacich. Z 12 športových disciplín zaujala tá posledná, do ktorej sa s deťmi zapojili aj ich rodinní príslušníci. V smysle hesla dostali nakoniec všetky štartujúce deti diplomy a zlaté medaily od vedúceho odboru školstva okresného úradu magistra Stanislava Bielika. Thank you.
Thank you.
ako dobre je to pozerať sa, ako sa súťaží. Takže kolegyne, vy budete obsluhovať, budete oddychovať, budete hodnotiť, budete kritizovať, pripravte sa. Tak aj potravinách škola, budú mať pamiatku na večerskú školu, nedajú.